Liptovský Mikuláš je skvelou voľbou na školský výlet hneď z viacerých dôvodov. Je lokalitou, s ktorou sa viažu mnohé významné osobnosti a udalosti celoslovenského významu a tak je tu možné spojiť poznanie so zábavou. Zároveň je to miesto, kde je možné vybrať si z množstva atraktivít či aktivít a ochutnať miestnu gastronómiu. Pútavé a náučné prehliadky historického centra s názvom Mesto v učebniciach sú jedným z top tipov. Prví žiaci môžu prísť už v máji. Počas prehliadky si zábavnou formou celé triedy prehlbia vedomosti z dejepisu, slovenčiny, ale aj výtvarnej či hudobnej výchovy. Spoznajú minulosť, ktorá ovplyvnila nielen podobu nášho mesta, ale aj históriu národa, dokonca niektoré vynálezy mikulášskych rodákov, ktoré zmenili svet. Zo školských hlavíc sa žiaci presunú priamo na miesta, kde sa odohrali historické udalosti alebo sa narodili či pôsobili významné osobnosti. Žiaci sa dozvedia aj to, kde bol založený prvý kultúrny spolok Slovákov Tatrín a spísaný prvý politický program Slovákov Žiadosti slovenského národa a kto našiel odvahu a pripravil prvé ochotnícke divadelné predstavenie v slovenčine, básne ktorého revolučného štúrovského básnika rezonujú v učebniciach literatúry, ktorého mikulášskeho umelca uznával aj samotný Pablo Picasso a prečo sa horné bloky fontány Metamorfózy otáčajú. Prehliadková trasa začína na námestí Mieru priamo pred informačným centrom. Pokračuje k fontáne Metamorfózy, ďalej na námestí Osloboditeľov a ulicou 1. mája k poslednému zastaveniu na námestí Žiadosti slovenského národa. Pre žiakov je pripravený aj bonus v podobe pracovného listu, ktorý ich bude sprevádzať celou trasou. Po skončení im ostane ako učebná pomôcka. Žiaci budú riešiť úlohy z pracovného listu na jednotlivých zastaveniach. Po ich úspešnom vyriešení získajú certifikát o absolvovaní náučnej tematickej trasy Mesto v učebniciach. Na prehliadku mesta so sprievodcom je potrebné sa objednať. Stačí vyplniť objednávkový formulár, prípadne zatelefonovať do informačného centra mesta Liptovský Mikuláš, kde vám radi poradíme a zodpovieme aj ďalšie otázky týkajúce sa návštevy Liptovského Mikuláša. Pre televíziu Liptov Silvia Bakeri.